Elenka, potrebujem súrne konzultáciu. Teraz nie, Tomáško, obedujem. Dobrú chuť, ale toto je súrne. A ja obedujem. Je to naozaj súrne. Dobre, tak teda začnem, hej. Ide o Leo. Objavil sa tu taký fešák, hokejista, ako sa len volá... Golonka? Nie. Palfi? Nie, taký... Bondra? No, možno, neviem, ja to nesledujem. Ale problém je, že Lea áno. No a v čom je problém? No, ona je do neho úplne zbláznená. A prosím ťa, to mi na ňu vôbec nesedí. No, veď ani mne. Ja vám teraz neviem, že či si to všetko iba namýšľam, alebo či naozaj o niečo ide. Nejde o nič. A to hovoríš len preto, aby si mohla v kľude obedovať. A čo, žiadam tak privere? Ono ako... Nie je problém, že sa jej páči nejaký hokejista, ale ja... Ja zrazu neviem, že či stále platí to naše manželstvo z rozumu. Ja som mu takúto poblaznenú v živote nevidel. No, počúvaj ma, môj zlatý Tomáško. Existuje normálna bežná láska. Aha. A potom láska k hokejistom. A tá je posvetná. Tu treba manželke tolerovať. Dobre, ale... No, a teraz ma nechaj papať. No, papa. Papa.